Trošku si odskočím zase na losovačku sem. Budeme losovať teda mená a potom týmy. Pôjde o break, o fajnovú prilbu. Máme tu 30 pozícií, aj keď máme 31 tímov, s tým, že Maroško ako organizátor si berie hoax. Takže poďme na to. Budeme losovať 5 krát mená a potom 5 krát týmy. Takže ja tu mám prvú pozíciu, Peťko má poslednú. Peťko poslednú je prvú, takže poďme to teda losnúť 5 razy. Prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté losovanie. Depky 30-30, to je sranda. A tuto depky 2-2, to je mega. Dobre, takže skopírujeme si to. Sem. Takto. Dobre, máme 5 losovaní, OK. Dáme sem, takto. Skontrolujeme si teda čas. 15:36. Dobre, a losujeme 5 krát týmy, ktoré som si ja tuto pripravil. Takže si dáme sem posledný tým Winnipeg Jets, prvý tým Anaheim Ducks, Ducks prvý, Jets posledný. Ideme ich 5 krát losnúť. Raz, 2, 3, 4, 5. Takto. Dobre, takže depky dostane Rangers, aj Boston, aj Penguins. Riadne týmy si schytal, kamaráde, dobre. Tomáš bude mať Oilers, Peťo Kapelčík, Hurricanes, no a depky bude mať Jets, San Jose, Floridu a Montreal, potom Buffalo, Anaheim a Washington. Tony bude mať Avalanche, mne tam vystala Tampa Bay, Ivan Bukovský Red Wings, depky bude mať Columbus a Arizonu, Martin bude mať Devils. Dobre, mne padlo Toronto Maple Leafs, Ivan dostane Vegas, depky dostane Islanders, Peťo Kapralčík dostane Blues, depky Dallas, LA, Nashville, Filku, bodaj by si tam chytil nejakého Harta alebo Klodika, potom te budem otravovať. Potom dostaneš, Peťko môj zlatý, ešte Senators a Canucks. Mne tu ešte vystala Minnesota a pre depkyho Calgary Flames. Dobre, idem ja teda ešte spracovať video. Upload videa.
15.39, 15.39, ešte raz tento pohľad. Dobre, bohužiaľ nedá sa mi to dať inak. Takže takto seruste zatiaľ a vidíme sa pri breaku. Ešte malá kontrola, aby sme si verili. Čakajte, však ja ešte musím dať toto. Aj na timestamp. IMO. Takže máme to sem, sorry, úplne som zdementnelý. Otupievam. Takže 15.40. Ešte raz to toky. Seruste.